Zdenkorový pokus. Koľko času mu trvá ometenie? Lebo to je starý hejt na internete. Ometať či neometať. Harcovníci tvrdia, že neometať. A zase iní harcovníci tvrdia, že to nie je problém. Zdenko, pridaj už pol minúty. Máš slabý výkon. Panelov. Aký čas mám? 54, no ale pridaj. No minúty. Pridaj 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda, presne. Dobre. Pračičská pohodička. Česť s tým, že budeme radi, ak sa vám páči to, čo tvoríme, naša tvorba, keď dáte like, po prípade zdieľanie, ak ešte ste nedali. A samozrejme, ak by ste chceli podporiť našu tvorbu, máte možnosť na konci videa, budú nejaké QR kódy, alebo 2% z daní. Dole v popisku je link s predvyplneným tlačom. Teraz je také obdobie. Takže... Takže my si to všetko hradíme sami. A keď vidíte, že pri tých našich pokusoch sme hlboko v minuse. Áno, a druhá vec, zase chceme poďakovať tým, ktorí prispeli. Našli sa ľudia, čo prispeli a sme im veľmi vďační, lebo všetky tie náklady idú z nášho vrecka, takže nám trošička pomohli.